Ono ten asfaltový hodnot tam bude tak či tak treba. Akože to v zmysle bez debaty. No, ale akože sa to je bez debaty, že to sa treba dať. Takže to bude zároveň teraz. Že keď tam dajú ten asfaltový potek, tak ešte lepšie sa im bude po tých ich pozemkoch upravených lietať. Nebude tam ani zábrana. To je pravda. To je ešte výhodnejšie. To je pravda. Marina, kde štolku chodí na nákladných ambulanciách. Tam sú takisto jamy na hlavnej ceste, čo nespravia cestári, ktorí majú tú cestu na starosti. A môj dom takto sa trase. A ty povieš, že hen tam ti prejde jedno auto za deň. V noci tam chodia ešte, v noci neviem, aký somár tady chodí v noci, že to tak musím povedať. Čo si tady skráti? Ja si myslím, keď to zavrieme a že sa odtiaľ to nedostane, tak tam bude to lepšie, podľa mňa, no Števko nesúhlasí. A keď tam zákaz jazdy, tak to bude ignorovať, hlavne v noci, čože mu je jedno, či tam je zákaz jazdy, není absolútne. A toto vyriešiť, hovorím, potom, keď by to robilo problém, je daj prednosť proti idúcemu vozidlu, je tam 30-ka, je tam možnosť obytnej zóny, alebo ja neviem, tabuľa. Pán starosta, ale kde daj prednosť tomu proti idúcemu? Kde mu dá prednosť proti idúcemu? Kde? Cúvne znovu? V škole? Cúvne. Tak cúvne, nie v škole. Ale v škole musí byť prednosť, aby vyšiel, lebo tento má kde nacúvať na Gerim na parkovisku. Mm-hmm. A keď zajede za chodákový dom, tak už vidí, či volá, čo ide oproti. Ale toto vec sme riešili a toto mi povedal na dopravnom inšpektoráte odborníci, že to sa bude riešiť, keď uvidíme, aká tá situácia vznikne. To nie je jednoduché dať aj zákazovú značku s dodatkovou tabulou alebo s niečím. Ja to chápem, ja všetky tieto veci, my len predtým, ako sa niečo urobí, sme chceli, aby sme vedeli, že aké všetky problémy tam môžu potom vzniknúť, keď tam vznikne obojsmerná. Keď vzniknú problémy, pozri sa, to je jedna žiadosť, pošlem to tam, Miro Melišek je tam Mohajčan, za 3 dní je vybavená, ani 30 dní netreba. Dokreslíme tam značku, ktorú tam treba osadiť a osadí sa tam značka. Ale ja neviem riešiť túto situáciu ešte zatiaľ, keď neviem, čo tam vznikne. Keď tam teda pani riaditeľ... Mne to je úplne jasné, minule som mi dostal do uši, že na nákladnom aute tam niekto zanese decka do školy. Tak akože už... Áno, mlín do Only Ohaj, niekto tam má, neviem koho, to auto chodí tady pravidelne, neviem kto to tam robí. To je z dediny. Nejaký pán. Mlín do Only Ohaj, Avia. Áno. Ale od škôlky popri nás. Od vás? Ale keď sa bude stĺpy, kde neprejde, tak sa deň neprejde to nákladné auto. Ten chodí, takže má deň. Ale pár, dobre. Veľa aut odtiaľ dostaneme, ktorí si to len skracujú, alebo idú len... Chodí, ja išiel tady dvakrát, ja som ho videl. Chodí do školy, ste tedy čo ja, a vždy chodí, tu ide. Ja som ho videl tady, ja nehovorím, že pravidelne, to nie je pravidelne. Každé ráno sa s tým stretávam, my rovnako nosíme deti v školke a tešíme sa. Práve takýchto šoférov odtiaľ dostaneme. Ktorí tam vôbec nepadá. Tak nejako vyriešme, aby tá cesta bola širšia, alebo ja neviem čo, nech sa tam normálne vedia vyhnúť. Fakt, ja hovorím, že niekto mi ten plynový odtiaľ, ja keď sa tam spravím plot... A keď som to rušili, keď tam je vodovod, plynovod, elektrika, tá cesta sa nemá kam rušiť. Ako to bolo plánované? Čo tam bolo plánované robiť? To bolo plánované ako chodník. Tak potom, keď je to chodník, tak o čom sa bavíme? Tak nie je to chodník. Ale keď to zatvoríme úplne, kde budú napríklad do tej telocvičnej večer, keď pohodnú? Tak nepôjdu, musíme spraviť inde miesto, kde budú parkovať tie autá. Do Šurian, kde chodia? Nechodia pri halu. Odstavia auto na hlavnej a idú k hale 100 metrov pešo. Pred halom je parkovať. Kde? Asi je tam na tom mieste, ale tu... Žanetka, ale tu prečo nemôžu postaviť? Ale nie je to tak, že to sú na parku, ale nie je to tak. Od 7. do 16. je zakonané zákaz jazdu. Tam na stole všetci autá, tam vôbec nemajú autá. Pred mikrodri, ešte keď tam ten jeden stál a tuto, tak to je... Ja som na ten, ktorý bol lepšie. Ja som na ten, ktorý bol lepšie.
Vážení, vychádzať do voľnej debate, nemáme toľko času na toto. Tak, poďme k veci. Ak dovolíte ešte jednu vec, my nie sme proti nejakému riešeniu, len nech sa to fakt rozumne vyrieši, aby sa niečo najskôr nespravilo, potom bude zle. Fakt sme za normálny sa dohodu, nie že teraz my nechceme tam autá, to my sme nepovedali. Len rozumne, aby sa tam vedeli vyhýbať tie autá. Čiže ak sa dole, kde je tam žumpa, neviem či viete, kde je žumpa, škola kde má, keby sa tam spravilo nejaké spevnená plocha, že tamto auto zatiaľ bude počkať, kým to auto príde z hora a potom sa vráti na tú jednu cestu, nemáme nič ale proti tomu. Ale Štefan, my nejdeme zatvoriť parkovisko pred telocvičňou, veď ten stĺp bude až jak je cesta do mikrotry. A to parkovisko predsa, keď ja dám z vrchu, že má prednosť a tento ho vidí, tak si cúvne na to parkovisko a pustí to. Žiaľ, pán starosta, nebývate tam, čiže vy tých ľudí nepoznáte. Ani jeden sa nevráti spolu cesty, aby cúvol naspäť, lebo mu spredu alebo z opačnej strany niekto tam vošiel. Už ten, čo bude v štvrtine, tento tam vojdu, teraz tu sa takto stretnú, budú sa na seba pozerať a potom sa takto vyhnú. Nikto sa necúvne, aby tam počkal. Ešte takú drobnosť. Všetko je to tu pravda. Všetko. Tu sa hovorí o deťoch stále aj. O deťom ako. A ja by som chcel vidieť ešte jednu školu v republike možná, ktorá má cez školský dvor vedenú cestu. Verejnú cestu. Ukážete mi ešte jednu takú... Nemáme vedenú verejnú cestu. Jakože nemáme, však tady chodia verejné auta. Každé auto, ktoré chce, cez školský dvor. To je školský areál, nie? Pre telo cvičňov, to je škola. Školský areál sme chceli oplotiť. To je škola. Školský areál sme chceli oplotiť. Pán Lipták si doniesol žiadosť a povedal som mu, postavili si tam garáž. To bolo ešte pred. To bolo ešte pred tým, jak sa hovorilo o tom oplotení. O tom oplotení sa hovorilo, Peťko, už dávno, predávno. Ale ja mám súkrom. Postavili ste garáž, tak sme mu vyhoveli, že teda nedáme mu to prerobiť, aby sa to parkovisko nehalo verejné, že to zatvoríme iba tam. A plánuje sa zatvoriť túto brána do školy smerom ďalej. To bude školský dvor. Riešenie, podľa mňa. No ale na to všetko treba financie. A vy ste, pane, nedá sa za rok spraviť všetko. Tak jednu bránu pohodem, ja vám pozvám. Však jedna pohodená brána stojí 50 tisíc. Za 500 korun trúbky a pozvám vám to zadarmo. Beriem vám za slovo, Katka, daj do zámysnici. Ideme nakúpiť materiál. Aj za robotu vám niečo dám ešte. Nie, no to by fakt, to je rarita, sa dá povedať. Cez školský dvor, aby vedla verejná cesta. Preto tam boli malé chodníky. To nie je cesta. To je chodník. No ale prečo je to cesta, keď to nie je cesta? Lebo sú tam teraz domy, tak tí by tam mohli chodiť, ale nemá tam čo chodiť. No, s autom, tak teda pán Bartošiak hovorí, že nejakú značku s obmedzením. Povolenkou, alebo len čo tam bývajú, alebo také niečo. Je tam. No. Učiteľi, riadne. A my tam nechodili, lebo to fakt, koľko razy sedím pri televízor, ja normálne sa naplaším, čo tady volá, aký blázen s prepáčením preletí o 11. hodine. A hovoríme, že to nie je cesta. Hodine telocvičňa už otvorená nie je. Ale letajú tady auta. Tam stĺp, tak tady letať nebude, lebo nebude mať kam. Ja by som bol aj za ten stĺp zatiaľ. Dáme sklopiky, veď to ešte nebude teraz. Bude to na jar, keď sa bude robiť verejné tieto značky, keď sa budú osádzať, pretože nám ich dobráci všetky stopky pokladať. Znova peniaze, ktoré nemuseli ísť tam, musia ísť tam. A keď bude problém, a nastane problém taký, ako to tu opisujete, tak sa to bude riešiť. A nemyslím si, že to je problém taký, ktorý musíme už teraz riešiť, a ktorý sa nedá potom vyriešiť. Keď to tam bude vážne taký problém, znova príde inžinier Tinák, budeme o tom debatovať, vymyslí riešenie, ako značkou a ako to urobí. Ja viem, tedy tam boli raz tí policajti. Aj obytná zóna sa dá riešiť, aj obmedzená rýchlo sa dá riešiť, aj daj prednosť jazdy sa dá riešiť, len zákaz jazdy je veľmi ťažko riešiť, lebo by tam boli také dodatokové tabule, aby tam mohli ísť učiteľia, aby tam mohli ísť do telocvične, aby tam mohla ísť dopravná obsluha. Takže
Ja len verím tomu, že sme normálni a že keď to bude zatvorené, tak aj tí rodičia to vysadia tie deti, aby sa prešli trošku. Ja netvrdím, že keď bude pršať, že ho nezalezal, však nie všetci. Keď hovoríme o tom, že sme uvedomili ľudia, tak dať tam ten stĺp z hora a sem dať tú tabuľu s určitým omezením, alebo jak by povedali, ja si to niečo tam povedali, že tí ľudia si uvedomá, že tí učiteľi tam môžu ísť, lebo tam robia, nie? Ale aby tam každý nechodil. A keď nebude môcť vychádzať na nášku, ja chceme umývať aj radných rodičov, že chceme rodičov tie zrušenie a tým stĺpom zabránime tomu nežiaducemu prejazdu, ktorí tam nemajú čo robiť, že nejdu do tej telesky. A potom, keď aj tak bude problém, tak potom sa tam dá úplne treba riešiť znova niekde parkovisko. O tom oplatení školy, to sme my už tu na tomto jednom vašom zastupiteľstve hovorili. To bolo hovorené, že spraví sa to tam. Ja som na to upozorňovala, že by, teda mali by sme to tam urobiť. Tak ja to plne chápem, vnímam to, ale ja si aj tak myslím, že ešte, keď si mi to hovoril pán starosta, prešlo odtedy málo času. A nebol čas, ja som ani vedela, že dneska sa to bude prejednávať. Keby som bola vedela, tak by sme si určite boli s tými rodičmi sadli. Takže ja si dovolím tvrdiť, že teraz už najskôr až po novom roku a potom, keď budete mať ďalšie zastupiteľstvo, tak môžeme dať potom z toho správu, že ako sme sa dovolili. A to je priestor, ktorý sa tie stĺpiky tam osadia. Takže to budete mať, nemusí sa kvôli tomu rodičovské zvolávať zvlášť. Teraz určite nie už teraz. Dobre, aby sme to uzatvorili a ešte jednu vetu. Ja len dúfam, že nedáte tam tie stĺpiky skôr, ako nevymyslíte niečo rozumné. A tie stĺpiky tam aj povedú. To je úplne. Ak sa potom umožní autám, aby chodili do telocvične, povedzme aj v takomto čase, ako je teraz, čiže večer, povedzme o 6.00 poprcha, ako je dnešný čas, takto sa stretnú dve autá, jedno druhé osvieti, na betón mám volakoho v plyne, na betón. Čo má volakoho? V plynovej skrinke. Na betón tam niekto skončí, lebo ho nebude vidieť, bude sa venovať, aby sa nechytili z tejto strany tie autá. Samozrejme, že to máš 2 metre pozemku, tak to nemáš ani v plote. Ale mám to spevnené, čiže to je skoro jediné miesto, kde sa tie autá tam vyhnú. Lebo tam mám spevnené, mám tam ten makadam nasypaný a vlastne... Neviem, však je tu aj pani Baková, možno, že ona povie, je to tak... Ja fakt neviem, kde sa tam budú tie autá vyhýňať. Fakt neviem. Nebudú sa vyhýňať, tak vycúvam. Tak tam treba spraviť ohradu. Spravíme tam ohradu. Dúfam, že sa to vyrieši v spokojnosti všetkých dňa. Nechcem, aby som bol spokojný len ja, aby boli všetci spokojní. Ten kolík to určite nezabezpečí. Ďalšia vec je, že tá cesta má sklon k domu, aj k môjmu, aj Katkinu, taký, ako má. Čiže neviem, ako budem vychádzať do druhej strany autom, to vôbec neviem. Vôbec neviem. Lebo totiž, ja keď vychádzam, môžem si nacúvať smerom na geríb a ísť hore. Ale opačne nacúvať sa mne nedá. Bohužiaľ, Štefán, budeš si musieť nacúvať smerom na geríb, ísť dole pred telocvičom sa otočiť a odísť. Fajn, tak to je dobré. No, akože, skutočne, neviem, povedzte, vy, či teda necháme otvorenú tú cestu, potom musíme nič riešiť. Lebo to, dobrávno, tačko, zákaz jazdu, to nevyriešime. To nevyriešime, hlavne nie je nočné prejazdy. To je úplne nonsens. To sú arogantní ľudia, ktorí tam nie žijú v noci. Cez deň tam kľudne behne do zákazu. Ešte taká maličká podotázka, ja neviem, ako je to riešené, ale taký kamerový systém by bol príliš drahý, aby bol na škole, aby sme videli, kto tady v noci prbehne, keď je tam zákaz vjazdu. Ja už som urobila na jednom poschodí kamerový systém. Čo som ušetrila peniaze naše, školské, nikto nám na to nedal ani korunu, nejaký sponzor, nikto. Škola si to uhradila sama. Viem, koľko to stálo. Tie externé kamery von, to je ešte drahšie. Takže, a ja sama som stále o tom hovorím, že to tam treba, veď vieš, čo sa tam večer v lete deje. Veď to vieme všetci, ale je to... Pre nás ako pre školu je to drahé. Ak by teda obec, tak aby som to len privítala určite. Pustili sme sa revitalizácie parku, čo by malo slúžiť všetkým občanom. A čo tam každý večer, každé ráno je v parku? A nemáme na to, aby sme to skamerovali. Nemáme na to, aby sme skamerovali tento priestor, kde žijú ľudia a čo tu sa deje každý večer, hlavne cez víkendy. A toto vyrieši oplotenie v škole.
nedostanú sa pred školu. Možno raz bude aj kamerový systém. Ide znova aj výzva na kamerový systém. Zahľadňajší rozmer podali projekt. Dve obce z Nitrianskeho kraja vybrali. Tento rok vyšla výzva 24. novembra s tým, že do 30. decembra už dopredu určite boli obce oboznámené, ktoré budú víťazné, pretože to nie je možné spraviť, keď potrebujeme vyjadrenia sociálnej, zdravotnej, daňového úradu, colnej, inšpektorát práce a teraz pridali odborné stanovisko policajného zboru, či je adekvátne a či to je potrebné urobiť kamerový systém, či sa tu taká kriminalita pácha. Má to byť v hrebeňovej väzbe, v elektronickej forme, v kópi, akože jednoducho nastavili také pravidlá, aby to za mesiac málo, ktorá obec dokáže stihnúť. Iba tá, ktorá bola na to pripravená, lebo keď požiadam teraz, alebo nie teraz, 24. novembra, daňový úrad, aby mi poslal vyjadrenie, že nemáme nejaké finančné pohľadávky, tak 30 dní majú na to, aby odpovedali. Takže keď mi odpovie za 30 dní, tak vieš si predstaviť, ako sa to dá s tým. A pokiaľ nezoženieme nejaké dotácie, tak z toho obecného rozpočtu v tom hľade strechy nám tečie dom smútku, tečie nám kultúrny dom. Dobre, tak nechceme dlhšie zdržovať. Ale nikto nehovorí, že sa tam nenatiahne asfaltový koverec. Nikto netvrdí, že sa tá situácia nebude riešiť. Nechceme ďalej zdržovať, len aby sa nad tým rozmýšľalo, keď sa pôjde niečo robiť. Nechceme zdržovať. Nad tým sa rozmýšľa a opakujem znova, že v prvom rade bezpečnosť. On ešte stále by za uváženie dať tam takú značku, že ktorý má prednosť, ten čo vychádza, čo sú tie značky červená, čierna. S tým ešte, že pani riaditeľka by to urobila také združenie v škole, rodičom by prizvukovala, že nesmia sa vyhýbať auta a zase do telocvičí. Nechodí tak strašne veľa ľudí, že sa nedá zrátať. Tam chodia tie isté partie týždeň čo týždeň. Tak sa spraví nejaká taká výzva, leták, proste, alebo ja neviem čo, každý si to, nech si to prečíta, pozrie a tam to bude napísané, že proste, aby sa nevyhýňali, nesúchali na ten pozor. Za... Keď to zabere, zabere, keď nie, musíme riešiť ďalej. Sme za... Akože ja som za, aby sa dával, akože, tam nechodí pozorovať. Ľudia sa na nohy by si nezebrali, keby išli peši. Akože my súhlasíme so všetkým. Za to treba, akože... My sme aj za osvetu, lebo niečo treba, akože len tak. Ešte tá telocvičňa, povedzme, že v noci, keď sa oni osprchujú, zima je, že aby nemuseli k autu ísť, tak to je také opodstatné, že tam majú blízko auto, ale tie deti do školy, ak aj hovoríme, že pohyb, áno. Kľudne to môžu tam otočiť pekne, okolo škôlky vysať a deti môžu ísť. To som za, že takú osvetu spravím. Ale však papierovú školu dolnú sme mali tu a nikto nás nikdy nevozil, nikde nás nevozili a tí, čo došli z múlu, došli na bicykloch alebo peša, došli normálne a keď tak tu postal rodič s autom a to dieťa prešlo presne tú istú trasu, ktorú má teraz odtiaľ z nášho geridu k tej škole. Tak ja si ja nevidím tam ten dôvod, prečo by to tí rodičia nemohli akože pochopiť. Ale doba sa zmenila. No však doba sa zmenila, ale áno, už tie deti už neviem, už by sme za nich aj dýchali a jedli aj sami učili. Však toto je to. Ale veď by môžu odprevať, oni sú pešo. Pešo, pešo. Lebo to... Ja či len tam bude problém, akýkoľvek malý problém, dopravný inšpektorát je na to, aby to riešil. Dá sa tam jedna jednoduchá žiadosť, pošleme tam mapu pasportizácie miestnych komunikácií so žiadosťou, že tam chceme to uzavrieť. Hotovo. Ďakujeme za prejednanie. Chvália. Môžeme prejsť ďalšiemu bodu. Ospravedlňujem sa, prečo som bod kontrola uznesení z predošlého zasadnutia za zastupiteľstva štvrtý, takže sa vrátim trošku naspäť. Konštatujem, že posledné zastupiteľstva bolo všetko splnené, ale z júla mimoriadného zastupiteľstva sme čiastočne iba splnili uznesenie číslo 7 z roku 2011/3 opatrenie prokurátora, kde sme mali všeobecné záväzné nariadenia upraviť, pretože sa menili nejaké zákony a nebolo to už zosúladené so zákonom. Čiastočne hovorím preto, lebo VZDNK sú pripravené niektoré, ktoré ideme schvaľovať a niektoré VZDNK sa nestihli pripraviť, takže páni poslanci, páni poslankyne, v januári vás čaká práca. Treba doplniť to, čo ešte nie je napravené, aby sme to urýchlene vyriešili. Asi by sme mali zakúpiť väčšiu tabuľu úradnú, lebo už sa nám tam na túto tabuľu nezmestia všetky veci, ktoré treba riešiť. Ďakujeme, dovidenia. Ďalším bodom je návrh a schválenie inventarizačných komisí. Prosím pani Demovú, aby vás oboznámila.
ako som to rozdelil a ako to pani Remová pripravila aj národným predsedom. Tí, čo boli páni poslanci a poslankyne, ktorí robili minule, tak sme to tak zachovali, máte v tom už prax, viete kde čo. A tých nových sme dali tak, aby sa naučili tí čo. Na obecnom úrade bola určená starostová komisia. Jej predsedom je pán Dušan Bartoš, členom je Jana Demová, pani Jana Tybichová a pán inžinier Vladimír Juhás. V dome smutku predsedom komisii je pán Janček Ján, pani inžinierka Žaneta Slobodníková, pán Ilík Dobrovčáni a pani Zdenka Halásová. V zdravotnom stredisku predsedníčkou inventarizačnej komisie je pani magistra Ľubica Hatalová, pani inžinierka Žaneta Slobodníková a pán Anton Podbrehlý. V kultúrnom dome predsedom inventarizačnej komisie je pán Ilík Dobrovčáni, členkou pani Katarína Baková, pani Blažena Majerčíková, pani inžinier Jozef Heitman a pán Janček Jan. A ešte pán Jozef Ostrožík. Inventarizácie mali byť do konca roka. Prebehnúť, takže tu ste sa nejak dať dokopy. Aj so zamestnaní kňami obecného úradu, ktorí to majú na starosti a nájsť nejakú chvíľku na to, aby ste to prešli. Dobre, dám hlasovať, tu je za to, aby inventarizačné komisie pracovali v tomto zložení. Je niekto proti? Zdržal sa niekto, vlastne konštatujem, že inventarizačné komisie boli